Či sa za túto dobu s nádržou niečo urobilo z tej vysielačnej správy? Čo robíš do piči, ty debil žratý? No. Kešmarské senátory neboli pánu... Ako pratať, keď treba niečo pohľadať? Ako sa tu môžem snažiť pri takýchto dobytkoch? Proste ľudia prídu z prašivého Írska a urobia mi tu bordel. A ja nemôžem nič robiť, pretože sa to nedá. Vidíte, obľadnite sa, nedá sa nič robiť, proste nič. Proste sa iba tu budem jemne rozčulovať. A potom, ako toto video skončí, tak im piču všetkým rozbijem. Ale tiež ešte, ja tým sa najebeme ako také kone. Kone, divaj. Počkaj. Tiedo. Otvoríme subwoofer. V dolinách! Tam je kvitný brud, ktorý lásku nám dáva a pod pičou nám ustiel. Tak čo som chcel? Nalož. Si na riadku, Lukáš. Miloš, prílož. Nie, Lukášku, si na riadku, boha, neprohopky. O svojej bezprostrednej... To sme sa dozvedeli, že máme... Telefonát jedného obyvateľov z ulice Bardejovská. Niečo tu? Ale nejak... Čo som to chcel? Ako sme sa dovedeli... Tak vyšťovni. Stovku. Kde je to mesto? Círov treba šíriť. O 9. Chladnička bola. Prekrásne prostredie golfového ihriska v Po lesáku. No? Čo? Džeka, či? Ešte raz.